Vy ste trénerom dorastencov, ktorí postupili do prvej ligy. Ako vnímate tento úspech? No, vnímam ho pozitívne. Postupili sme medzi elitu dorasteneckú na Slovensku, takže sú to príjemné pocity. A verím tomu, že aj chlapci si to užili a teraz v podstate už je potom. Teraz si troška tu vychutnáme tú väčšiu slavu na tejto pôde a potom už sa rozídeme na dovolenky a stretneme sa 10., kde sa budeme poctivo pripravovať na tú ďalšiu sezónu. Koľko chlapcov trénujete, ako sa vám s nimi spolupracuje? Tak ono v globále trénujem viacerých, to samozrejme tých 20-25 hráčov tam prešlo, ale to gro toho mužstva, ktoré ťahalo o postup, bolo 14-15 hráčov, ktorí pravidelne nastupovali v tých zápasoch, takže ono to je v podstate také sito, cez ktoré prešli tí lepší a tí v podstate hrali zápasy, väčšinu zápasov odohrali, tá 11 plus tí 4 striedajúci. Aká je teda spolupráca s mladými? S mladými je vždy dobrá spolupráca, lebo vnímajú svet tak pozitívnejšie a keď si dajú povedať, tak je to OK, ale keď samozrejme sú tam aj také nejaké trhlinky, ktoré treba zaplátať, takže niekedy aj to ostrejšie slovo padne v kabíne alebo na ihrisku, ale ono v podstate táto partia si zaslúžila ten úspech, lebo naozaj bola najlepšia v tejto súťaži. Prezrad, na akej pozícii hráš a ako si privítal toto ocenenie? Tak hrávam útočníka, som hrotový hráč a ocenenie, je to dobrý pocit a ďakujem aj spoluhráčom za to, lebo bez nich by som to nedokázal a hlavne trénerovi, že mi dôveroval. Aké sú tvoje ambície? Však určite udržať sa v áčku u mužov a ak nie, tak uvidíme, kde pôjdem, možno do svojho starého klubu, ale určite najväčším môjim cieľom je udržať sa tunak v mužstve. Tak bolo to niečo úžasné pre nás takto postúpiť do prvej ligy. Nezažijeme to každý deň a tešíme sa z toho určite. Chcel by som sa presadiť hlavne v mužstve a potom uvidíme, čo bude ďalej. Ako ste oslavili tento úspech? Vo fontáne, súkromne, všetci a vonku spolu a oslavy boli dlhé, dlhé, ťažké, náročné. Čila jazda autobusom FC Barcelona. Veľmi dobre, na jednotku. Dobre bolo. Dobre to bolo, luxusné. Dobre to bolo. Veľmi dobrá. Bola veľmi dobrá. Ako ste spokojné? Veľmi. No len keby donesli futbalistov, bolo lepšie. Ako sa páčila jazda? Chcem Real.